Hor na poschodí je celé v plameňoch, ale vyzerá to, že máme všetkých. Zoznamy sedia? Zatiaľ, hej. Nevidel si Niky? Niky je s ostatnými v kuchyni, snažia sa zachrániť, čo sa dá, kým sa chytí aj pri zemi. Odveď pána. 50. 51, 52. Keby som teraz mohol zachrániť Niky, bola by mi taká vďačná, že by so mnou chodila na rande do konca života. Naozaj šibe. A čo však, je to romantické. Viktor, okamžite bežte do kuchyne, nech s tým prestanú. Bezpečnosť predovšetkým. Na mňa sa môžete spoľahnúť. Vyzerá to, že máme všetkých, sú v bezpečí a vonku. Peter, ďakujem. Poďte. Vyzerá to tak, že tu sme už skončili. Niky! Niky! Tu som! Neboj sa! Zachráním ťa! Ale... Zachráním ťa, aj keby sme mali obaja zahynúť! Nemáme čas! Ja môžem ísť aj sama! Teraz si v bezpečí! Ja sa o teba postarám! Nedovolím, aby ťa pohltili plamene! Prepáč! Niky! Niky, vydrž už len kúsok. Už len kúsok a sme z toho vonku. Preba, Niky, už len kúsok a sme z toho vonku. Počkaj. O chvíľu sme tam. Ježiš, chula Krišo, ty si ťažká. Kým som to povedel, prinesem fúrik.